Get ready with me na valentínsku večeru. Ideme sa ale nájsť niekam na večeru a ideme spolu aj s mojou sestrou a jej frajerom. Čiže nehrotíme to nejako extra. Nedal som si ani myhalnice, takže dneska si spravíme taký look bez myhalníc. Uvidíme, ako sa budem cítiť. Či sa budem cítiť pekná alebo nie. Asi ako prvé začnem teda tými očami. Spravím si taký volakedy look, čo som nosila. Čiže čierna linka, čierna smoky linka. Zoberiem si čierny očný tieň a takúto starú kartu. Doteraz sme vlastne pozerali hokej, oni ešte ho pozerajú dole, ale už som sa musela schystať, lebo ideme o 5 na večeru, pretože o 7 môj frajer má zápas prípravný v Nitre, tak rovno vlastne zostávame sa pozerať aj na ten zápas. Takto to začalo nejako vyzerá a teraz si zoberiem takú silno hnedú farbu, ale skôr takú do tepla. Túto paletku asi toto s týmto. Uvidíme. Možno troška hniču a s týmto vlastne vyblendujem. Teraz si ešte raz zoberiem tú čiernu a tu zvýrazním. Takto to vyzerá, neviem, či to moc zatiaľ filujem, ale spravím to na druhé oko a potom si to micelárnou vodou troška upravím. Vetrka som si to vyčistila a potom si dokončíme oči, ideme teraz na pleť. Keď vám poviem, že nemám ešte ani vybratý outfit a vôbec neviem, že čo. Neviem ani, že či vlasy bude mať dobré. Dobre, idem si rýchlo spraviť ten make-up. Nebudem vám pritom nič hovoriť, lebo sa chcem sústrediť, nech vyzerá čo najlepšie. Takto vyzerá finálny look. Ja si nebudem dávať ani špirálu, lebo reálne mi to ani není vidno, aj keby si ho dám. Už len pery. Idem si ich spraviť, aby ste videli vlastne, že ako to všetko vyzerá a potom si musím si brať outfit, ale to vám natočím v ďalšom videu. Toto je zatiaľ moje finálne lip combo. Dala som si túto ceruzku od Essence vo farbe Cinnamon Spice, túto ceruzku od Maybelline vo farbe 05 On It a do srdu som si dala toto od Maybelline a je to farba Captivated. Toľko sa mi to páči, aj keď nemám tie myhalnice. Bye!